Krásny dobrý deň, priatelia. Zdravím vás a rada by som vás informovala, ako sa vyvíja udalosť okolo našej žiadosti, ktorú som včera odovzdala na generálnu prokuratúru so žiadosťou o prepočítanie hlasov prvého kola volieb, zastavenie druhého kola volieb. Z viacerých pádnych dôvodov petíciu nájdete na petície.com. Dostali sme hneď odpoveď včera, tak by som vás rada informovala z odboru volieb, referenda a politických strán. Prišla informácia, že na našu žiadosť a opätovné ščítanie voličských hlasov z prvého kola prezidentských volieb, ktorú sme zaslali viacerým inštitúciám v Slovenskej republike, vám oznamujeme nasledovné. Podľa paragrafu 156 a nasledujúceho zákona číslo 314 218 zbierky zákonov o Ústavnom súde Slovenskej republiky a o zmene a doplnení niektorých zákonov v znení neskorších predpisov môže Ústavný súd ako jediný príslušný vyhlásiť voľby za neplatné, zrušiť napadnutý výsledok volieb alebo aj zrušiť rozhodnutie volebnej komisie a vyhlásiť za zvoleného toho, ktorý bol riadne zvolený na návrh. A tým je kandidát na funkciu prezidenta, ktorý nebol zvolený, ak získal aspoň 5% hlasov. Ďalej skupiny najmenej 15 poslancov Národnej rady, ktorá podala platný návrh na kandidáta na funkciu prezidenta. Ďalej generálneho prokurátora a petičného výboru zastupujúceho skupinu občanov, ktorá podala platný návrh na kandidáta na funkciu prezidenta. Návrh na začatie konania vo volebných veciach možno podať na Ústavný súd Slovenskej republiky do 10 dní po vyhlásení výsledku volieb. Takže to je zásadná informácia. Teraz už zostáva iba počkať, ako dopadne celková situácia a druhé kolo volieb a následne sa vám prihlásim s ďalšími krokmi, ktoré určite budeme ďalej vykonávať. Zdravie Slovensku, zdravý rozum. Zostaňte zdraví a v spojení.